Takže, ahojte Vaskjugendi. Hlási sa londýnsky Vaskjugend. Nachádzam sa v Hyde Parku a keďže už nemôžem, alebo respektíve toho časovo nestíham, pôvodne som chcel ísť do Northamptonu urobiť ešte videjko o princezne Diane, pretože ona je tam, tam je vlastne jej pomník v Northamptone, takže už to nejako nestíham časovo, pretože som trošku časovej tiesni, tak som sa rozhodol, že vám urobím ešte pekné videjko dneska, pretože práve tu v Hyde Parku je memoriál princezny Diany, fontána, ktorú dala postaviť anglická kráľovná a dneska je ideálne počasie, tak snaď sa to podarí takéto krátučké videjko na pamiatku, pretože podľa môjho osobného názoru, nechcem nikoho uraziť, myslím si, že princezna Diana bola snáď z celej kráľovskej rodiny jediná, ktorá za niečo stála. Asi takto, v krátkosti. A myslím si, že si zaslúži, aby som teda ešte aspoň takéto kratučké videjko na jej spomienku urobil. Sme v Hyde Parku. Krásne niečo, ideálne počasie. Tu vidíme pyramídu, ktorá bola iba nedávno postavená talianským architektom. A kúsok odtiaľ to je fontána, alebo respektíve memoriál princezny Diany, ktorý dala postaviť kráľovná. Takže ešte aspoň takéto kratučké videjko na spomienku princezny Diany. Wow, krásne niečo. Pozrite sa. Nádhera. Krásne niečo, čo sa tu v Hyde Parku nachádza. Wow. Krásne niečo. Krásne niečo. Pyramída. Wow. Krása. Keď vidím takéto krásne stvorenia, zvieratá, tak ma napadá iba jediná myšlienka, že je svet krásny, ale ľudia sú hlúpi, pretože ho ničíme. Ničíme svoju vlastnú zemegulu. Wow, to je nádhera. Nádhera. Pyramída v Hyde Parku, ktorá bola iba nedávno postavená. A pomaličky sa blížime k fontáne princezny Diany. A tam to ešte bude otvorené. Takže tak. Tak, Vaskjugendi. Ja som práve na mieste, kde je memoriál princezny Diany, respektíve jej fontána, ktorú dala postaviť kráľovná. Takže už je to uzavraté, ale aj tak máme toto možnosť vidieť. Z fotografie princezna Diana. A tu vzadu je jej memoriál. Ešte takto aspoň naposledy nejaká spomienka. Memoriál, fontána princezny Diany.
na pamiatku. Takýto kruh veľký a zde sa sú tam vtáky. Nádhera. Bude spomienka na celý život. Pamiatka. V krátkosti. Ešte tam máme nejaké fotografie. Môžia už sa tam dneska nedostane, je to uzavreté, ale bude aspoň krátka spomienka. Vidíte sami. Princezná Diana. Škoda. Pôvodne som mal v pláne navštíviť aj jej miesto večného odpočinku. Lenže už to nedávam časovo, tak hádam ešte niekedy na budúco. Nádhera. Nádherné miesto. Jedno z mojich obľúbených v Londýne. Paráda. Krása. No čo je? Čo je? Pozri sa. Čo je, kočka? Nádhera. OK. Ešte vám urobím nejaké pekné zábery. Aby bola pamiatka. A dúfam, že v nedeľu vyjde stretnutie s vlaskými legendami a že pôjdeme na Kensal Green Cemetery, kde bol spálený Freddie Mercury. Dúfam, že to vyjde. Keď to vyjde, bude to pecka. Pecka. Dneska ešte takto v krátkosti Memorial princezny Diany. Life. V Hyde Parku v Londýne. Nádherné niečo. Tak ako som už spomínal, myslím si, že princezná Diana bola hádam jediná z celej kráľovskej rodiny, ktorá za niečo stála a zaslúži si, aby sa na ňu nezabudlo. Takže tak, ideme ešte urobiť nejaké pekné zábery, keď je dneska také pekné počasie. A vidíme sa cez víkend, dúfam. S vlaskými legendami ešte. A ideme za Freddie Mercuryho.